Ahojte, poďte si dnes s nami spraviť cukinový koláč na sladko. Čo potrebujeme? Na váženie používame horčicový pohár alebo takýto nejaký. Podobný. Deci môže mať? 2 deci. Takže potrebujeme 3 takéto poháre polohrubej múky, 1 horčicový pohár mletých orechov, 2 horčicové poháre strúhanej cukiny a voda musí byť vyšmíchaná, 2 horčicové poháre práškového cukru, 1 vanilkový cukor, 3 vajíčka, no a korenie, 1 lyžička mletej škorice, pol sáčku prášku do pečiva, 1 lyžička sódy bikarbóny. No a potom ako poleva, čokoládová poleva, 50 g čokolády a 50 g masla. Poďme na to. Pripravíme si už plech vystlaný papierom na pečenie, aby sme to tam hneď mohli vyliať cesto. Zmiešame olej, práškový cukor, vanilkový cukor a vajíčka. Najprv vajíčka. Aha. Takže vajíčka máme, práškový cukor, vanilkový cukor, olej a zmixujeme, zmiešame všetko. Máme vyšľahané do penista a teraz pridáme vyžmýkanú cukinu nastruhanú. Ešte ju mám vyžmýkať? Lebo ja už som ju... Ešte trošku, lebo potom bude. Nie až tak moc, ale ešte trošku. Lebo už je predtým raz scedená. Dobre. Pridáme polohrubú múku. Mleté orechy. Kto nemôže orechy, tak môže pridať strúhaný kokos. Škoricu, kypriaci prášok a sódu bikarbónu. A teraz všetko len rozmiešame. Vymenili sme nástavce, čiže nejdeme šľahať. Pomaly. Cesto máme vyšľahané a už ho len vylejeme na plech. Vyškrabeme. Dáme už iba do trúby a pečieme koľko? 40-45 minút. A stupňov 180? 180, áno. Ideme spraviť polevu čokoládovú. Vo vodnom kúpeli roztopíme čokoládu a maslo. Čokoládu vylejeme na vrch. Máme hotovo. Ideme ochutnať. Výborné. Ani by som nepovedala, že tam je cukina. Mňam, veľmi dobré. Tej cukiny je šťavnatejší ten koláč. Je taký šťavnatý fakt. Dobrú chuť. Dobrú chuť.